prišli. No to je všetko. Aj sa ďakujem, že som vás tu. Že pozor! To je všetko? Maria, ďakujem, pekne vám. Vidíme si na Janec. Máš Mariu to tam. Ale klasika, ne? Spomenú na tých, čo tu nemôžu. Nevíš, či to máme ja povedať, alebo Myšlenko. Myšlenko! Že musíme celý kolektív poďakovať Jurovi, že to všetko zorganizoval, ne? Už nás nejakí chlapci aj chýbajú, síce sme mladí, relatívne mladí. Jak si fandí ten chalán. A je to také smutné, tak mali by sme takú symbolickú spomienku na nich, ne? Adrián, Jodras, Edo Cigáň, Jožo Jodko, síce jak, Jožo Jodko, Adrián mal nešťastnú príhodu, ne? To sa zistíme. No však dobre, no, tak nevieme to tu. Tak mali sme nejakú takú symbolickú. Spomente si na nich. Nešli sme nikam akože nejaké pekiny a na celú čo Juro spomínal. Ja som rozmýšľal, ale to by bolo, to bolo na 2 dní. Autobus. A ešte vám poviem, naša pani tréner, pani Melicherčíková Magdalena je z Volenskej Slatine. Mám aj telefonánu, to všetko vám dám. Tá Tomáškovi, nech to dá tam do toho počítaču. A aj som jej volal, potešila sa, jediného poznáva papričkára. Večeru asi teraz poviem, nech už pomaly chystám. Jasne, Ty nepiješ? Môžeme ti rekord dopadnú. Ďalší bradatý. Majte sa dobre. Jednosmerný motor. Keď to vedieť nebudeš, tak pôjdeš do Kulanka. Lácko, ich poslúka? Kedy, mladý a starý, ne? Točíš? Nečo, netoč to, že to Neboj sa, hovor. Ja som akože rád. Ivanovi ideme domov. Všetci. Máš jednu vyhovenú? Áno, všetko, že Janovi moja pekná všetci budeme hovoriť. A zároveň to dáme to sú tie naše krásne pavly.
Hej, hej! Neviem, ten telefon nás je to hotovo, čo sa stane. Neviem, jak to dopadne. Išlo auto a ono na to, tu je tá fľačka. Ja mám tak neviem, na skočím z toho, auto je ale, je Maťuška. Bukám, tá kávička. Raz. Není čo? Není čo? Ale zabudol ho. Ty tam bol, ja som tam bol.